predpoklady na uzavretie manželstva sú splnené, vašu vôľu uzavrieť manželstvo môžete každý osobitne a slávnostne prejaviť. Keďže ani nám nie sú známe okolnosti, ktoré by vám prekážali uzavrieť manželstvo, navzájom poznáte svoj rozprávkový pôvod, pýtam sa vás, pán ženík, Vodník Kunovský, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tu prítomnou slečnou nevestou Mlynárkou Čáčovskou? Aj. Jaké aj? Nie sme na Kopaniciach. Odpovedajte riadne po slovensky alebo záhorácky a celovetou. Áno, aj. No, uznávam, ale iba preto, lebo váš dedo pochádza z rieky Mijavy. A vy po slovensky asi už nikdy sa nenaučíte. Aj. A teraz pýtam sa vás, slečná nevesta Mlynárka Čáčovská, či vstupujete dobrovoľne do manželstva s tu prítomným pánom Vodníkom Kunovským? No však áno, lebo on sa mi pre velice ľúbi a má krásne žuté zuby. A je aj krásne do zelená opálený a sú mokrý. Však pokýte sa, jak tá voda z neho kvapká. No, dokákajte už, vážená nevesta, tak ešte raz sa vás pýtam. Tam už vodníka a